Vítajte pri sledovaní tretej časti seriálu 360 stupňových leteckých videomáp s názvom Príbeh Rona. V tejto časti nás vody Rona dovedú do najväčšieho mesta na jeho brehoch, Banskej Bystrice. Názov obce Predajná vznikol z latinského preadium, osada v prenájme. Spomínajú sa aj názvy Vila Predinych, Tridein či Predajvajna. Pravosmerom do pohoria Nízke Tatry sa v tesnom susedstve nachádza Jasenie. Jeho história je spätá najmä so spracovaním drahých kovov. Z obce Nemecká sa nám najskôr objavuje jej miestna časť Zámostie a aj v skutočnosti sa nachádza za mostom. Ten spája cestu číslo 66 s ďalšou miestnou časťou Nemeckej Dubovou. Vysoký komín dominuje areálu známeho petrochemického podniku. Nemecká je vstupnou bránou do mikroregiónu Chopok-Juch. Až v južných častiach Uhorska obec v minulosti preslávili tunajší čipkári. Blížime sa k jednému z dôležitých a obľúbených nástupných vodáckych miest, ktoré sa nachádza na riečnom kilometri 203,7 oproti kostolu svätého Mikuláša. V letných mesiacoch vo vodáckom centre nájdete miesto na kempovanie, sociálne zariadenia a bufet. V Nemeckej sa nachádza jeden z najznámejších pamätníkov na hrôzy druhej svetovej vojny. Je to monument s názvom Kľačiaca žena v plameni. Vo vápenke, v ktorej je dnes umiestnená pamätná sieň Slovenského národného povstania, bolo v januárových dňoch v roku 1945 nacistami popravených približne 900 osôb. Väčšinou to boli Židia a účastníci Slovenského národného povstania. Pri otočení vpravo sa nám odkryje pohľad na v úzkom údolí učupenú dedinku Rastoka. Ešte viac vpravo dominuje kopec Hradisko, významná lokalita tzv. Výšinného hradiska. Železničná trať v úseku Banská Bystrica-Brezno po ľavej strane Hrona bola vybudovaná v roku 1884. Dôležitou zastávkou na nej je aj kúpeľná obec Brusno. V časti Ondrej nad Hronom dominuje kostol svätého Ondreja a vľavo na konci v časti Brusno sa nachádzajú známe kúpele Brusno. Miestne minerálne vody sú vhodné na liečenie hlavne chorôb obehového, zažívacieho, neurologického a pohybového ústrojenstva. Tok Hrona sa v geologických dobách menil. Podľa geológov len v Štvrtohorách došlo k prehlbeniu doliny najmenej o 85 až 115 metrov. Ale nemusíme ísť až tak ďaleko do histórie. Korito rieky sa neustále mení. Na miestach, kde bolo plitké, ho ľudia prekonávali na vozoch i pešo. Takéto dva brody boli v mieste, kde sa dnes rozprestiera obec Medzibrod. Takže už nám je jasné, ako vznikol jej názov. Prelietame ponad kostol svätého Jána Nepomuckého. Pri pohľade vpravo vidíme zalesnené úbočia prírodnej rezervácie Mačková s bohatým výskytom vzácnych druhov rastlín v podraste. Súputníci, Hron, železničná trať a cesta číslo 66 sa o chvíľu opäť tesne stretnú. Tu, v najúžšom mieste údolia vody Hrona, aj naše lietadlo opúšťajú Horehronské podolie. Dostávame sa do severného výbežku z Volenskej kotliny, konkrétne do Bystrického podolia. Na pravoboku na chvíľku zahliadneme obec Hiadeľ a otočením obrazu vľavo vidíme hlbokú dolinu, ktorá smeruje do kedysi slobodného kráľovského mesta Ľubietová s bohatou banickou tradíciou.
Počiatky vzniku obce Lučatín sú spojené s budovaním Ľupčianskeho hradu. Obec žije bohatým komunitným životom, o ktorom sa môžete dočítať v miestnych novinách s názvom Lučatínske zvesti. Na pravom horizonte vidíme koniec pohoria Nízke Tatry s dominantným vrchom Veľká Chochuľa a začiatok pohoria Starohorské vrchy s jeho najvyšším vrcholom Kozí chrbát. Na riečnom kilometri 191,2 sa nachádza lodenica, prístav a kemping na Mlynčoku. Je to ďalšie z významných nástupných miest pri splavovaní Hrona. Vpravo míňame Menovca, ikonického tatranského vrchu Kriváňa a silueta Ľupčianskeho hradu, nazývaného aj Hrad Ľupča, nám napovedá, že sa blížime k bývalému kráľovskému mestu Slovenská Ľupča. Mohutný listnatý strom, ktorý vidíme na dolnom nádvorí hradu Ľupča, je tzv. Korvínová lipa. S odhadovaným vekom 700 rokov sa radí medzi najstaršie lipy v strednej Európe. Nachádzajú sa tu aj originály sôch z roku 1725, pochádzajúce z morového stĺpu z námestia. Na hrade sa našli predmety úžasnej habánskej keramiky, no aj strieborné mince Márie Terézie alebo Leopolda, či ojedinelý a vzácny tzv. Pražský groš. Medzi ďalšie historické pamätihodnosti obce patria kostol Najsvetejšej Trojice, kostol Evanjelickej cirkvi augsburského vyznania a archeologické nálezisko Kláštorisko. Vykopávky stredovekého kláštora sa nachádzajú v západnej časti obce. Išlo o rozsiahly komplex budov, ktorých najstaršia časť, kostol, sa datuje do prvej polovice 13. storočia. Medzi prírodné zaujímavosti slovenskej Ľupče patrí ľupčiansky skalný hríb a pri otočení pohľadu vľavo vidíme skalný útvar na začiatku doliny Triekyňa, na ktorom sú vybudované krátke feraty. Početné bralá a skalné vežičky v prírodnej rezervácii Šupín sú domovom víra skalného, ale bol tu pozorovaný aj kamzik vrchovský. Pri pohľade opäť vpravo sa za priemyselným areálom nachádza prírodná rezervácia Mackov bok s najväčším výskytom ponikleca prostredného na svete. Spolu s ním tu rastie aj poniklec slovenský. Otočením obrazu v smere letu vidíme pod prvým krídlom budovy farmaceutického závodu. Podnik bol vybudovaný v roku 1953 na výrobu penicilínu pre potreby domáceho trhu vtedajšieho Československa. V roku 1895 bola vyhlásená prírodná rezervácia Príboj, okolo ktorej práve prelietame. Patrí k najstarším na Slovensku. Predmetom ochrany sú zachovalé prírodzené lesné porasty s dubom zimným, hrabom a dubom cerovým. Naše lietadlo sa blíži k prvej mestskej časti Banskej Bystrice, k Šálkovej. Vody Hrona sa tu spomaľujú, pretože ich prehradila hať malej vodnej elektrárne. Je zatiaľ najväčšou, akú sme videli od pramenia rieky, ktorú sledujeme. Na ľavom brehu je na kilometri 182,2 prístavisko, kde musia vodáci prerušiť plavbu, aby svoje lode preniesli pod 5 metrov vysokú hrádzu. Pravo od hrádze vidíme tzv. Rybovody, kadiaľ môžu ryby preplávať, aby prekonali túto umelú prekážku. Po pravej strane rieky vyrástli budovy priemyselného areálu. Pomaly sa blížime k ďalšej časti Banskej Bystrice, k Majeru. Pri pohľade vpravo dominuje horizontu vrch Panský diel. Pod ním sa rozprestierajú obce Nemce, Selce a Kynceľová. V Kynceľovej sa nachádzajú aj naše dve vydavateľstvá, knižné CBS a mapové VKU Harmanec. V nich pracujú ľudia, ktorí vytvorili aj tento film. Tiež tam môžete navštíviť naše jedinečné slovenské múzeum MAP s interaktívnymi expozíciami a leteckým simulátorom.
V úseku medzi Šalkovou, Majerom a centrom mesta Korytohrona v minulosti meandrovalo. Kvôli častým záplavám bol tok zregulovaný a narovnaný tak, ako ho vidíme dnes. Asi najväčším zásahom pri regulácii rieky bolo skrátenie toku v jeho ohybe približne v miestach, kde ponad rieku prechádza súčasný železničný most. Pôvodne oblúk rieky zachádzal poza súčasnú výškovú budovu hotela Lux a popod návršie, kde stojí pamätník SNP. Posledná prekládka koryta bola prevedená v roku 1974. Na pravý breh Hrona bola vtedy tiež presmerovaná cesta číslo 66, ktorá pôvodne prechádzala stredom historického centra mesta. Pri otočení obrazu vpravo vidíme celé historické centrum Banskej Bystrice. Pre významné náleziská medených rúd a hlavne pre jej viac ako 500-ročné spracovanie na pôde mesta dostala Banská Bystrica prívlastok Medená. Naľavo oblietame kultový vrch Urpín. Ten prepožičal svoj názov napríklad aj chránenému územiu, folklórnemu súboru či pivovaru. V smere letu teraz pod sebou vidíme mestskú časť Radvaň. Medzi výškovými budovami a stromami je schovaná budova Tyhéniovského kaštieľa, v ktorom sídli prírodovedné múzeum. Vpravo, na úpetí Kremnických vrchov, sa nachádza obec Malachov, ktorej názov je odvodený od ťažby vzácneho malachitu. Pravotočivou zákrutou teraz naše lietadlo aj Hron obchádzajú priemyselný areál v mestskej časti Kráľová. Pôvodne išlo o samostatnú obec. V roku 1966 bola spolu s Iliašom, ktorý uvidíme po ľavej strane, a ďalšími okolitými obcami pričlenená k mestu Banská Bystrica. Na riečnom kilometri 173,1 sa nachádza vodákmi známe miesto na vylodenie či nalodenie na vodu alebo prípadné kempovanie pri dlhšej plavbe. Po útoku na Ukrajinu bol vyhlásený zakázaný letový priestor okolo vojenského letiska Sliač, takže sa musíme od toku Hrona odkloniť. Z príbehu Hrona teraz vynechávame úsek Pozvolen. V nasledujúcej časti preskočíme rovno nad severný okraj Zvolena a poletíme kľukatým údolím k Žiaru nad Hronom.